Dobrý deň, milí diváci a poslucháči. Vítam vás pri sledovaní už štvrtej diskusie v rámci Národného týždňa Charity, ktorý je celonárodným podujatím a organizuje ho Slovenská katolícka Charita. Cieľom je predstaviť charitné služby a zariadenia, ktoré sa starajú o ľudí v núdzi vo všetkých slovenských regiónoch. Národný týždeň Charity realizujeme vďaka podpore projektu MIND, ktorý je financovaný Európskou komisiou. Zameraný je na zvyšovanie informovanosti širokej verejnosti o otázkach rozvoja a podpore rozvojového vzdelávania v Európskej únii. Cieľom diskusie je vytvoriť možnosť sústrediť sa na príbehy zamestnancov, dobrovoľníkov i prijímateľov pomoci. Najväčším úmyslom je však rozšírenie spoločenstva pomáhajúcich. Motom 3. ročníka Národného týždňa Charity je Srdcom chariťák. Témou dnešnej diskusie sú ľudia bez domova. Dovolte mi, aby som privítal dnešných hostí, ktorými sú pani Soňa Hlaváčová, vedúca Charitného domu svätej Alžbety a nocľahárne Emauzy v Košiciach. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Cyril Korpesio, riaditeľ arcidiecéznej Charity v Košiciach. Dobrý deň. Dobrý deň. A pán Juraj Barát, riaditeľ diecéznej Charity Nitra. Dobrý deň. Dobrý deň. Našich hostí sa môžete pýtať aj vy, milí diváci, počas tejto diskusie prostredníctvom chatu na Facebooku. Takže dnešnou témou sú ľudia bez domova. Pán Korpesio, môžeme začať pri vás. Vy ste z arcidieceznej Charity v Košiciach. Máte prehľad, koľko ľudí bez domova je alebo žije v Košiciach? Myslím si, že taký hrubý prehľad máme. Detailný prehľad asi ťažko. Košice sú druhé najväčšie mesto. Čo sa týka zariadení sociálnych služieb, tak v nich je umiestnených zhruba 650 ľudí. Je to dosť, ale zároveň aj málo, lebo ešte je v uliciach ďalších okolo 1000 ľudí, ktorí nemajú domov. A potom je tam ešte jedna špecifická situácia, a to je ľudí, ktorí žili kedysi na Luniku 9. A postupne, ako sa im búralo bývanie, tak sa popresúvali do celého mesta. Volá sa to teraz také Mašličkovo, alebo Mašličkova, alebo ich viac. A tam sa tiež odhaduje, že žije asi 1200 ľudí. Čiže je to dosť veľká skupina ľudí, ktorá žije, dá sa povedať, v rôznych častiach mesta a žije na ulici. 650 ľudí, ako som povedal, je nejakým spôsobom umiestnených v istých druhoch zariadení sociálnych služieb v Košiciach. Pani Hlaváčová, vedeli by ste povedať, že odkiaľ títo ľudia pochádzajú, alebo akým spôsobom sa dostali do takejto situácie? Dá sa to takto povedať? Čo je príčinou ich situácie? Tak príčiny bezdomovstva sú naozaj rôzne. Ľudia sa k nám dostávajú či už z objektívnych alebo subjektívnych príčin. Dnes naozaj nie je problém sa dostať na ulicu. Stačí prísť o prácu, nebyť schopný platiť nájom v byte, ktorý má, a nasleduje exekúcia, nasleduje vysťahovanie z domu. A naozaj, ak nemáte podporu rodiny a nemáte známych a príbuzných, ktorí by vám pomohli, jediným útočiskom sa mnohokrát naozaj stávajú tieto zariadenia krízovej intervencie, kde sa títo ľudia ocitnú. A dôvody naozaj môžu byť rôzne. Či sú to nezhody v rodinách, či sú to rozvody. Je to závislosť na návykových látkach. Ale takisto sú našimi prijímateľmi sociálnych služieb aj ľudia, ktorí sú prepustení z ústavných zariadení alebo z väznice. Ďakujem. Pán Barát, môžeme sa z košickej arcidiecézy pozrieť teraz do nitrianskej diecézy. Vy máte podobné skúsenosti, alebo ako je to v Nitre s ľuďmi bez domova? Naše skúsenosti sú veľmi podobné, vlastne tak ako všade na Slovensku alebo v tomto celom regióne. Aj tie dôvody vlastne vzniku bezdomovectva sú obdobné. A teda aj tie metódy práce, ten systém sociálnej práce a charity je obdobný v tomto smere. Nitra je mesto, ktoré odhadujeme, že má asi 300 až 500 ľudí bez domova. Ale to je taká zradná troška otázka, pretože, tak môžem zareagovať na to, tak my vlastne nemáme zadefinovaný pojem v zákone, že kto je človek bez domova, a používame európsku klasifikáciu. A sú ľudia, ktorí spávajú na ulici, sú ako typickí ľudia bez domova, ktorí sa označujú rough sleepers, ale rovnako ľudia prežívajúci v chatkách
a v pivniciach a v skvotoch a rôznych iných polohách, alebo ľudia, ktorí sú ohrození bývaním. A niekedy sa už títo považujú za ľudí bezdomov a niekedy ešte nie. Takže ten rozptyl tohoto je veľmi široký a preto sa ťažko toto odhaduje. V podstate sú nejaké hlásenia, ktoré sa majú robiť a my sme vlastne plánovali v Nitre po vzore Bratislavy robiť čítanie ľudí bezdomov ako neziskové organizácie a mesto, sociálni pracovníci. A vo chvíli, keď sme sa to chceli spustiť, tak prišla korona, takže sme sa do toho nepustili. Ale to sme len odložili a budeme sa snažiť to urobiť, aby sme okrem tých takých kvantifikátorov, toho počty, aby sme zistili aj, čím títo ľudia žijú. Ďakujem. Áno, je to tak vlastne, niekedy sa používa aj taká, neviem, či definícia, alebo nazvať, že ľudia, ktorí nebývajú v domove, ktorý je bezpečný, tak vlastne by sa už mohli považovať do tejto kategórie. Niekedy sú to byty, ktoré sú veľmi plné nejakých ľudí, alebo nie sú tie byty bezpečné, mm-hmm. prípadne takéto chatky. Hey. O koronakríze si povieme v dnešnej diskusii, trošku neskôr, to bude tiež samostatná oblasť. Pán Korpesio, tak poďme sa pozrieť do Košickej arcidiecézy. Aké zariadenia alebo aké služby ponúkate pre ľudí bezdomova? Ak by sme pozreli na celú arcidiecéznu charitu, tak treba povedať, že máme viac ako 50 druhov sociálnych a zdravotných služieb. Čiže oblasť ľudí bezdomova je časť služieb, možno 20%, ak to tak zoberieme z činnosti arcidiecéznej charity. Najviac takýchto zariadení máme v Košiciach. Tam sa venujeme zhruba 250 ľuďom v troch zariadeniach sociálnych služieb a skoro v každom zariadení máme kombinované druhy sociálnych služieb. Je to nocľahareň a je to útulok. A máme ešte v Vranove, to je už v Prešovskom samosprávnom kraji, máme tiež útulok, zariadenie podporovaného bývania a tam sú chlapci, ktorí, to sú takí tzv. Odchovanci z detských domov, čiže po 18. roku svojho života odchádzajú z detských domovov a nie sú pripravení na život na ulici. Takže tam sa venujem takej špeciálnej skupine, aby sa naučili hospodariť s peniazmi, aby sa naučili pravidelne pracovať a vlastne žiť mimo detského domova, kde ten život je taký neskutočný, ale taký iný. Hej. Takže to sú také dve mesta, kde sa špeciálne venujeme ľuďom bez domova. A asi to gro je sú Košice. Pani Hlaváčová, ako to, vy ste vlastne riaditeľkou charitného domu, ako to u vás funguje? Aká je taká bežná prax? Človek príde ku vám, nejakým spôsobom sa prihlási alebo vás osloví? Tak tým, že naozaj môžeme povedať, že arcidiecézna charita je takým najväčším poskytovateľom pomoci pre ľudí bezdomova. Ľudia sú dosť často informovaní, či už prostredníctvom sociálnych pracovníkov z úradov práce, sociálnych vecí, alebo prostredníctvom sociálnych sestier, kde si môžu teda tú pomoc vypýtať, kde môžu prísť a kde im teda je poskytnutá adekvátna pomoc, ktorú teda potrebujú. Ten príchod samozrejme do našich zariadení, ale do každých zariadení sociálnych služieb je na dobrovoľnej báze. Mnoho ľudí naozaj bezdomová nevždy príjme podmienky útulku, ktoré teda máme, alebo nocľahárne. Každý jeden útulok na Slovensku má určitý aj domáci poriadok, ktorý sa teda musí dodržiavať a s tým sú spojené aj ďalšie činnosti, ktoré vykonávame v rámci zákona o sociálnych službách, pretože našou snahou, ak my príjmeme človeka do zariadenia ako útulku, našou snahou je postaviť ho späť a zaradiť do života. Čiže prechádza celou takou fázou všetkých činností, ktoré my poskytujeme v tomto útulku, či už to ide od pracovnej terapii, kde vlastne sa snažíme týmto ľuďom, ktorí boli dlhodobo nezamestnaní, prinavrátiť tieto pracovné návyky. Samozrejme, snažíme sa v rámci sociálneho poradenstva v spolupráci samozrejme s klientom riešiť ich vzniknutú nepriaznivú životnú situáciu. A snažíme sa naozaj v spolupráci s ním
ho naštartovať, pretože títo ľudia veľakrát prichádzajú do zariadenia bez zmyslu života. Oni zmysel veľakrát nevidia, čiže našou snahou je hlavne ho podporiť a nejakým spôsobom mu pomôcť, aby sa zorientoval vo svojom probléme. Veľakrát, čo je dôležité pri práci sociálnej s ľuďmi bez domova, je veľa rozprávať. Veľa rozprávať, oni potrebujú takú skôr podporu tej ventilácie, aby mohli vyventilovať zo seba tie problémy, ktoré ich ťažia. A následne až na to potom nastúpime na nejaký plán práce, ktoré my s týmto človekom vedieme, posúvame ho a snažíme sa teda určitým spôsobom ho namotivovať aj k práci, aj k tomu, aby našiel ten zmysel života a posunul čo späť do života. Čiže do útulku môže prísť naozaj ktokoľvek, kto teda vidí tú potrebu. A hlavne sú to ľudia, ktorí prišli o strechu nad hlavou a nemajú kde bývať. Ale treba povedať, že tieto zariadenia sú dočasnými zariadeniami. Nie sú to zariadenia, kde poskytujeme ubytovanie doživotne. Čiže snaha a cieľ vôbec našej práce je pri navrátení človeka do života. V nocľahárni tam je to skôr iba na tú jednu noc. Typ nocľahárne, áno, je to čisto služba, ktorá slúži na prenocovanie, kde vlastne poskytujeme okrem nocľahu, poskytujeme sprchu, poskytujeme priestory, kde si môžu niečo teda prihriať a samozrejme slúžia tam aj sociálni pracovníci, ktorí pracujú na takom základnom sociálnom poradenstve s nimi, ale naozaj je to typ takého prenocovania, kde ráno teda o 7:00 potom po základnej hygiene, po uprataní si z toho miesta, kde prespali, títo ľudia odchádzajú na ulicu a prichádzajú zase o 7:00 večer späť. Pán Barát, u vás to bude asi podobné v nitrianskej diecéze? Aké sú u vás zariadenia? My máme jedno zariadenie v Nitre, ktoré je registrované ako na poskytovanie sociálnych služieb, okrem, myslím, že farských charit, dobrovoľníkov a tak ďalej. Je to Dom Charity Svätého Rafaela, v ktorom máme registrované dve služby, a to je denné centrum, nízkoprahové denné centrum a nocľaháreň. Útulok je potom až ten ďalší stupeň pre chorých a tých, ktorí sú 24 hodín. Takže asi tamto. No a my máme registrované to denné centrum, kde sú ľudia cez deň, kde sa im poskytuje sociálne poradenstvo, stráva, šaty a ostatné teda takéto doplnkové služby k tomu. A potom máme nocľaháreň, ktorá je otvorená večer a ráno sa zatvára. A osobitne pre mužov a pre ženy. Asi v kapacite 25-30 ľudí. Ale tomuto, čo bolo povedané, že sa snažíme s týmito ľuďmi pracovať a pre mňa také, tomu by som len dodal aspoň možno, že dve také poznámky krátke, že je naozaj dôležité toho človeka vnímať ako ľudskú bytosť. A samozrejme sociálna práca a sociálni pracovníci majú nejaké také svoje metódy systémové, celú anamnézu a nástroje k tomu celému. Moja skúsenosť je veľmi často, že ten človek musí mať k tomu taký prvok intuície. Aby vedel vnímať, čo ten človek nepovedal, bez toho, aby sme ho zranili, alebo aby sme mu nejakým spôsobom ublížili. A keď toto nájdeme, tak je dôležité nejak takto potom ho, aby sme ho mohli motivovať. Pretože stále urobiť z neho len pasívneho prijímateľa služby, na toto ani charita nie je celkom. Poviem príklad, že my sme našli človeka, ktorý fetoval, bol mnoho rokov na ulici, a 7 rokov sme s ním takto pracovali a dnes je zariadenie sociálnych služieb štátno. Ale trvalo to 7 rokov takéhoto jeho vnímania, začínania, znovu motivovania, podpory, až neskončil, že nemusel zahynúť na ulici, ale je v zariadení sociálnych služieb ako štátu. Takže ja by som toto možno že dodal z tých príkladov k tejto práci aj u nás. Ja ešte možno jednu poznámku. My sa v Košiciach venujeme špecifickým skupinám. Máme v Košickej Novej Vsi je veľký útulok s nocľahárňou, kde sa venujeme matkám s deťmi, osamelým matkám s deťmi a niekoľkým rodinám. Potom máme klasický útulok a nocľahárň, to je pani vedúca Sonia Hlavačová. To sú klasickí ľudia, jednotlivci. A potom máme ešte jednu nocľaháreň, kde je iba nocľaháreň, to je to, čo pred chvíľou povedali, že večer prídu, ráno odídu. No a rozdiel je v tom, že iná starostlivosť je
pri tých matkách s deťmi, kde je po obede režim detí a tak ďalej. A iná tam, kde sa viac venujú pracovnej terapii v týchto útulkoch. Takže trošku sa to líši v tom, že akú cieľovú skupinu ľudí, ktorej sa venujeme špeciálne. Keď sa pozrieme na nejaké, môžeme to nazvať, že konkrétne príklady, darí sa pracovať s ľuďmi, ktorí prídu z ulice? Je tam úspešnosť v tom zaradení do života, alebo častokrát aj nie je? Tak naozaj je to od prípadu k prípadu veľmi individuálne a ja stále hovorím, že neposkytujeme, mnohokrát si ľudia myslia, že poskytujeme ľuďom bez domova len tie základné veci, ako je sprcha, ako je ošatenie, ako je niečo im dáme teda zjesť, nejaká desiatová polievka a nič viac teda nerobíme. Nie je to celkom tak, pretože našou snahou je okrem poskytnutia týchto základných životných potrieb, ktoré chceme im teda dať, lebo mnohí naozaj musia začať od začiatku. Potom my s nimi pracujeme aj na takých veciach, ako sú napríklad, aby vedeli v živote teda chodiť a čeliť rôznym nástrahám. Veľmi veľa ľudí bez domova sa stali obeťami rôznych trestných činov. Sú to tzv. Biele kone, ktoré máme prípady, kedy mnohokrát podpísali nejakú zmluvu za nejakú úplatu, možno 200 eurovú, a stali sa odrazu spoločníkmi nejakej firmy a nevedia z toho vyviaznuť, nevedia si viac pomôcť. A zistia to mnohokrát do pár rokov, keď príde polícia a povie, že berú ho do väzenia, mali sme aj takéto prípady, že človek nevedel, že je bielým koňom a skončil naozaj vo výkone trestu. Čiže my pracujeme aj na tom, aby okrem základných potrieb sme im poskytli takéto systémovú skupinovú prácu s nimi, aby napríklad vedeli, ako čeliť týmto nástrahám, ale aby napríklad aj vedeli, ako sa majú motivovať k tomu, aby si našli prácu, ako si napísať životopis, ako si napísať motivačný list. Ďalší kolega sa venuje finančnej gramotnosti týchto ľudí. Mnoho ľudí z týchto ľudí bezdomova dostane sociálnu dávku alebo dostane dôchodok a za 1-2 dní sú schopní minúť. Nevedia proste hospodáriť s tými peniazmi. Čiže toto je tiež cieľom práce s ľuďmi bezdomova, ich pripraviť do života. Pán Barát, aké sú vaše skúsenosti z tejto oblasti? Podobné, ja úplne sa zhodnem, ak keby som nemusel mať tú hovorkyňu tu mám nejak. Ale doplnil by som to v tom, že naozaj je to, čo som hovoril predtým, tá motivácia. Keď takýto človek je a chceme ho, no však pracuj a on sa rozhodne pracovať, v tej chvíli na neho nabehne exekúcia a berú mu systematicky niečo a málo kto to vydrží robiť roky alebo 10 ročia, keby to mal splatiť všetko, čo je vlastne dlžný. A takýto človek nemá motiváciu. Ale našťastie teda od minulého roku, myslím, že je to, je ten inštitút bankrotu a vieme s ním pracovať a prejsť tým celým tým procesom právnym a tak, aby mohol znovu začať. A aby sme mohli naštartovať tú motiváciu, aby chcel pracovať, nebol na príťaž spoločnosti, lebo akože odsúdiť človeka je ľahké, naštartovať je potom ako ťažké. Takže takéto, s týmto sa všetkým stretávame vlastne v takomto našom pohybe a režime, takže áno, tak asi takto tá naša práca vyzerá. No. Ja možno by som ešte aj vôbec upozornil. Tak jak som povedal, že v Košiciach je strašne veľa ľudí, ktorí vôbec nie sú podchytení v zariadeniach sociálnych služieb, ale to neznamená, že my im neposkytneme nejakú pomoc. To znamená, že ak prídu, tak neodídu od nás na prázdno, že dostanú sa nejaké drobné, dostanú nejakú polievku, potom môžu si urobiť hygienickú očistu, čiže prídu možno zašpinení, možno neviem aký, tak sa majú možnosť osprchovať, zobrať čisté šatstvo a ísť čistý znovu na ulicu, aj najdený, aj umytý, aj taký. Ale to, čo možno ešte budeme rozprávať, je ten nedostatok takéhoto typu zariadení, a to je skoro v každom meste, to nie je len u nás v Košiciach, lebo tých ľudí, ktorí sa nemôžu dostať do takýchto zariadení, je príliš veľa. A tu by sme sa mali potom, alebo nie my, lebo my sme len tí, ktorí to z nejakého entuziasmu a z nejakého pocitu toho, že treba niečo s tým robiť, robíme, ale v prvom rade štát, lebo teraz dlhé roky nič. Ja neviem o tom, že by nejaký útulok pre bezdomovcu sa postavil z európskych financií. Stavali sa, viem, že domy pre seniorov a rôzne iné typy zariadení, ale pre ľudí bezdomová na nich sa úplne zabudlo za posledné viac ako 10 rokov dozadu. Nezabudlo, ale nie sú politicky zaujímavé.
Povedzme si otvorene, ako politici nepovažujú za svojich voličov alebo niekoho, tak prečo by ako do toho investovali? Čisto, teda, poviem to takto hlúpo, pragmaticky rozmýšľajú a odsúvajú problémy, ale tu sú spoločenské problémy, ktoré by sa mali riešiť a mali by... Nemala by to zodpovednosť len farí a cirkvi vlastne. Na to chcem vlastne aj v tejto diskusii upozorniť, že je tu obrovský spoločenský dlh voči tejto skupine ľudí. To, či môžu za to, alebo nemôžu, ale oni sú tu, oni sú v každom meste a istým spôsobom im treba pomôcť a toto na to spoločnosť zabudla. To, že možno celé roky odvádzali odvody, dane a všetko možné do systému štátneho a do spoločnosti, je jedna vec. A druhá vec, keď sa človek dostane do takejto situácie, a to je nie tak, že ja si môžem myslieť, že dneska som fit a v poriadku, mne sa to nikdy nemôže stať. To sú tie osudy, ktoré dennodenne, s ktorými sa stretávajú tí naši sociálni pracovníci, že jednoducho tiež si mysleli niekedy, že sa tam nemôžu dostať a sú tam. Čiže toto je dlh spoločnosti, ktorý tu roky, rokuce sa hromadí a treba s tým niečo urobiť. A toto je vecou zodpovedných politikov. A môžem k tomu dodať, ono to tak znie, že charita pomáha ľuďom bez domova. My v skutočnosti pomáhame, áno, v prvom rade pomáhame ľuďom bez domova ako človeku, ako Božiemu stvoreniu, ale pomáhame sami sebe, pomáhame spoločnosti. Pretože keď pomáhame ľuďom, ktorí má na sebe exekúcie, musí pracovať na čierno a tak ďalej, je trestný čin v podstate svojím spôsobom pre mnohých zamestnávateľov a tak ďalej. Častokrát tí ľudia sú oklamaní, sú podvedení a tak ďalej. Jako to je jeden rozmer. Ďalší je, že robíme s ľuďmi, ktorí sú spoločnosťou vytlačení na okraj, žijú v neľudských podmienkach. Sú to mnohé choroby, ktoré vlastne infekčné sa odtiaľ môžu šíriť. Teraz sme spozornili, lebo korona a čo bezdomovci a podobne. Sú to mnohé vlastne trestné činy, ktoré svojím spôsobom spolupracujeme s týmito ľuďmi, aby sa to napravilo. Takže my naprávame mnohé defekty v spoločnosti, ktoré spôsobom takto existujú, ktoré spoločnosť vytvorila zatlačaním. Teraz, aby sme sa rozumeli, ja neobhajujem ako slepo ľudí, že tí ľudia neurobili trestné činy. Že sú není zodpovední za to, čo sa stalo. Ale aby sme z jedného hriechu nevyrábali ďalší, a to je ten hriech spoločnosti, keď vlastne nerieši situáciu týchto ľudí odborne, profesionálne, po čom voláme, a nezabezpečí to, aby sa osudy týchto ľudí zmenili. Keď už sme pri tejto téme, pán Korpesio, možno otázka na vás. Minulý rok začiatkom leta košickí mestskí poslanci, myslím, že o jediný hlas neschválili prenájom pozemkov arcidieceznej charite v Košiciach na výstavbu charitného domu na Jarmočnej ulici. Aká je dnes situácia? Môžete k tomu povedať viac, pretože táto informácia je asi tak rok stará, ktorú som teraz prečítal. Aká je situácia dnes? Zmenilo sa niečo? Ono tomu, to má širší kontext. Rok predtým predchádzalo to, že prišli k nám hasiči a povedali, že my nesplňame podmienky na to, aby sme tam mohli mať útulok pre bezdomovcov. Bol to taký proces, ktorý končil tým, že museli sme urobiť nejaké isté opatrenia, ktoré sme vedeli urobiť, tak sme urobili, ktoré nevieme urobiť, sme neurobili. Ale v praxi, ale teraz je stav taký, že ak by sa tam niečo stalo, tak možno som jednou nohou base. Mal som dve možnosti, buď to zavrieť, lebo nesplňame tie vysoké nároky, ktoré sú z legislatívy, alebo nechať to tak, ako to je, urobiť isté opatrenia, aby naozaj urobili sme únikové východy, aby ak by to tam horelo, aby tí ľudia mali možnosť ako ujsť a zachrániť si život. Ale toto je skoro v každom zariadení, keď sa pozriete od Maroša Kufu cez Masláka, cez všetky charitné zariadenia. Nikto neinvestoval do týchto zariadení. Tieto zariadenia vznikali pred možno 15-20 rokmi tak, že mal niekto nejaký priestor, ktorý poskytol, lebo videl, že ľudia sú bez akejkoľvek pomoci, že umierajú na ulici. Tak sa takéto zariadenia zriadzovali. A my sme prijali takú legislatívu počas posledných 10 rokov, že tieto zariadenia by mali spĺňať taký štandard, oveľa vyšší, ako ešte hotely a iné ubytovania, lebo tam je potrebných menej štvorcových metrov ako na hlavu, ako u nás. Čiže nastavili sme takúto laťku a nedali sme nič
takú veľkú nulu sme dali do týchto zariadení. A to je ten dlh tej spoločnosti, že chceme niečo, aby... No, pýtal som sa hasičov, že čo je lepšie, ak tých ľudí pošlem pod most na krabice a vtedy netreba žiadne normy, alebo mám splniť tieto prísne normy na to, aby títo ľudia tu mohli žiť. Tak pokrčili plecami, také sú normy, taký je zákon, taká je vyhláška, my s tým nevieme spraviť nič. Tak tu by trebalo spraviť buď, ak chceme takéto vysoké normy, tak dajme prostriedky na to, aby sa takéto zariadenia mohli postaviť a splňali všetky normy, ktoré je treba. Alebo ak nemáme tieto peniaze a nikdy sme ich nevyčlenili, tak prečo to od nás chcete, keď my zachraňujeme holé životy týmto ľuďom a strechu nad hlavou, hej? A toto je taká nespravodlivosť, ktorú vnímam. A dokonca aj to sebectvo poslancov, keď hlasovali o tom, že my sme mali stavebný projekt, ktorý sme pred 10 rokmi a stavebné povolenie na to, aby sme mohli stavať a tí poslanci, my to nechceme u nás, v našej mestskej časti také dačo, raz nám to neprešlo o 3 hlasy, raz o 1 hlas. Neodsúhlasili nám to, ale súhlasili s tým, aby na tom mieste, kde my sme mali stavať útulok pre bezdomovcov, aby sa postavil útulok pre psov. To je proste, to bol vrchol takej arogancie, moci zastupiteľstva v Košiciach. Česť výnimkám, lebo veľká väčšina bola za, len potrebovali sme vtedy dvojtretinovú väčšinu na to, aby sme mohli začať tam stavať. Takže to je druhá vec, že spoločnosť a tí, ktorí sú nami volení, sa k týmto veciam stávajú, no, ťažko povedať, že nezodpovedne, hej, to je taký mierny výraz, že nezodpovedne sa k týmto veciam stávajú. A potom aj tí, ktorí chcú pomáhať, tak sú im hádzané polená pod nohy a nepomáhajú. Pán Barát, keď sa pozrieme do nitrianskej diecézy, určite aj u vás sa nájde nejaký takýto príklad, alebo podobný, myslím, neúplne podobný. No, áno, v Nitre bojujeme, vieme, že potrebujeme sa posunúť ďalej, že v podstate zachraňujeme životy, hlavne v zime. Ale vieme si predstaviť, že ako ísť ďalej, že denné centrum sme s nimi cez deň, nosal háreň, prespie, a že to sú existenčné minimá, ale vo chvíli, keď ľudia bez domova sú chorí, tak samozrejme s charitou suplujeme často s adoskou, s hospicom a neviem čím, ale to doliečenie ľudí a kombinácia sociálneho a zdravotného, to vôbec nie je riešená ako zatiaľ nejakým spôsobom. A celé to následné, keď si vieme, my sme vypracovali s organizáciou Depo Slovensko Bratislave celý model, ako by sa človek z toho kanála mohol dostať späť normálne do života. Sociálne podniky a všetko ostatné s tým urobené, ale tie medzistupne, niektoré sú neosvetrené ani legislatívne a už nehovoríme o tom, že ako ich zabezpečiť priestorovo, finančne, personálne a ostatné veci s tým spojené. V Nitre sme urobili takú situáciu, že ja som človek, ktorý je z charity a venujem sa ľuďom a podporujem ľudí, ktorí sú v prvej línii. Ale videl som, že to ďalej nejde. A keď sa po posledných voľbách zmenila situácia v meste, tak som sa nechal nahovoriť, že by som išiel do sociálnej komisie mesta ako odborník a nezávislý. A podarila sa nám taká vec, že teda ľudia bezdomová, mesto a komisia nás požiadala, aby sme vypracovali plán koncepcie práce s ľuďmi bezdomová na ďalšie 4 roky na toto volebné obdobie. Predložili sme ho, bol schválený a chceme podľa neho postupovať takýmto spôsobom, vrátane toho sčítania ľudí bezdomová. Takže keď je podpora politikov a nájde sa takýto spôsob, že aj na tých sociálnych odboroch sú odborní ľudia a dá sa s nimi viesť dialog, tak dá sa meniť to prostredie, v ktorom aj charita má svoje miesto a vedia sa tí ľudia nájsť, zachytiť a naozaj sa s nimi dá pracovať ako s ľudskými bytostiami. Takže toto je moja posledná skúsenosť za posledný rok v Nitre. A teda mnoho rokov sa nedialo v podstate nič takéto a teraz je takéto niečo. Normálne teraz sme ďalej pozvaní, sa pracuje na komunitnom pláne mesta Nitry a boli sme požiadaní, aby sme vlastne túto pracovnú skupinu pre ľudí bez domova zastrešili, vrátanie ostatných, či už drogovo závislých, prostitúcie, Rómov a všetko ostatné, ale ľudia bez domova tam majú svoje miesto a verím tomu, že sa nám pri tomto dialógu podarí posunúť aj tieto témy ďalej za hranice toho existenčného minima, ktoré charita dokáže z vlastných prostriedkov urobiť. Ďakujem. Už asi v začiatku tejto diskusie sme spomenuli koronakrízu, ktorá bola, dúfam, že už odznieva veľkou témou v posledných dňoch.
Pani Hlaváčová, opýtam sa vás v súvislosti s ľuďmi bezdomova. Mali ľudia bezdomova informácie alebo dostatok informácií o situácii? Predsa len sú to ľudia, ktorí nesledujú každý deň televíziu alebo nepočúvajú rádio a internet, to už tiež neviem, že či sledujú. Asi veľmi nie. Jedine asi, čo tak vidia a počujú. Aké boli vaše skúsenosti? Mali títo ľudia dostatok informácií už v začiatkoch? Tak najprv treba odlišiť teda ľudí bezdomova, ktorí boli, ktorým sú poskytované sociálne služby v zariadeniach, pretože týmto ľuďom naozaj sme pravidelne poskytovali každú jednu informáciu, ktorá teda odznela z médií, ktorú sme dostali z centrály arcidieceznej charity a naozaj sme ich pripravovali na tú situáciu. Nie je to ľahké, pretože ľudia bezdomova sú väčšinou ľudia, ktorí majú radi slobodu. Nemajú radi, keď ich niekto teda niekde zavrie. Tá ich voľba toho, že vyspím sa a idem do mesta, je pre nich ich život, ktorý si oni osvojili. Čiže naozaj to bolo problém im to veľakrát vysvetliť, že je to pre dobro aj nás všetkých, aj ich. Boli aj problémy, samozrejme, že niektorí to teda nezvládli a odišli. A čo sa týka ľudí bezdomova, ktorí sa nachádzali v uliciach mesta, my sme intenzívne v rámci krízového štábu pracovali aj s magistrátom mesta Košice a so sestričkami Vincentkami, ktoré vlastne práve v čase koronakrízy vydávali potravinové baličky, kde arcidiecézna charita participovala vlastne na zásobovaní týchto potravín, na dovážaní sestričkám a tam sme priamo v teréne mali možnosť týmto ľuďom poskytnúť informáciu o tom, čo majú robiť v čase koronakrízy, ako sa majú chrániť. Poskytovali sme im pri každom jednom balíčku samozrejme aj rúško a učili sme ich aj ten systém toho, že keď prídu aj pre ten balíček, musia si dezinfikovať ruky, musia mať rúško. Keď teda to dojedia, zase to treba proste dať na bezpečné miesto, aby to niekde nevyhadzovali, aby jednoducho naučili sa aj oni tým zvykom, ktoré teda súviseli s tou koronou. A mali aj informačné letáčiky, ktoré mali na balíčkoch, keď v prípade, že potrebujú pomoc, na koho sa majú obrátiť. Ja možno ešte doplním takú vec. Keď vznikla tá kríza, tak to prvé, čo bolo, že rúška z nejakých 20 centov odrazu zdražili na niekoľko eur. A čo bolo ešte horšie, že ich vôbec nebolo dostať. Takže my máme ešte 4 komunitné centra, kde sa venujeme špecifickej skupine, to sú Romovia. Tak vlastne prvá vec, čo sme urobili, že začali sme si rúška šiť sami. Dokonca napríklad v Sečovciach bolo tak, že my sme predtým mali také kurzy šitia pre rómske ženy. Tak dve Rómky každý deň chodili, urobila sa skupinka dobrovoľníkov, naši zamestnanci, ktorí nemohli pracovať v teréne, tak mali sme tam šiace stroje ešte z toho kurzu šitia. Ako dary sme ich dostali, tak začali šiť rúška. Lebo od Rómov sa žiadalo, aby keď boli dávky na pošte, u nás ako v Sečovciach je cez 1000 Rómov, od nich sa žiadalo, aby mali rúška, keď idú na poštu, ale oni nemali odkiaľ mať rúška. My sme mali problém získať niekde rúška a zohnať niekde rúška, oni ich nemali. Čiže možno 700 rúšok sa rozdalo potom v rómskej osade, aby tie rúška mali. Tak snažili sme sa hneď od začiatku tej krízy. Bol nedostatok vôbec platna, bol nedostatok gumičiek a rôznych iných vecí. Tak toto všetko sme sa snažili zohnať, zásobiť, aby tie naše dobrovoľničky, zamestnanci a dokonca aj tie Rómky, aby šili každý deň, aby to nejak chrlilo, aby sme si aspoň po jedno alebo dve rúška pre našich zamestnancov získali a potom neskôr už aj pre našich ľudí bez domova. Lebo tiež to bol problém. Fakt nebolo kde zohnať rúška, boli taký úzkoprofilový tovar, že a keď niekto išiel vonku, tak fakt musel bez rúška, tam hrozila pokuta veľká. Takže bolo to ťažké obdobie. Pán Barát, ako sa vám zmenil život v tom marci a apríli tohto roku? No, zmenil sa. A v súvislosti s ľuďmi bezdomova, tak ja myslím, že to prežívali. Možno, že nemali také informácie ako všetci ostatní. Možno to bolo aj dobre, lebo bolo by to zvyšovalo taký ten stres v nich, lebo niektorí veľmi ťažko znášajú, povedzme, tieto stresové situácie. A
mnohí informovaní neboli a potom, ako, že sa dostali do šoku, to bolo jasné, pretože zostali zatvorené obchody, strediska, všetky ich mechanizmy alebo priestory, kde oni predtým sa zdržiavali, to zostalo zablokované, takže my sme mali stále otvorené naše priestory. A keď sme vybavili testovanie, pretože boli označení ako za rizikovú skupinu, sme vybavili teda testovanie pre našich ľudí bez doma, mnohí mali naozaj so strachom pristupovali, ako to celé dopadne. Ale rovnako aj my, aj personál, teda, že ten ľudský rozmer toho testovania bol u každého rovnaký, a u ľudí bez doma takisto. A musím povedať teda, že dúfam, že máme za touto vlnou, že je za tým, ale ukázalo to ďalšie slabiny. My aj bez korony pracujeme na hranici tohto systému a keby sa bolo toto vyskytulo, alebo sme museli ísť do karantény s niečím a tak ďalej, no tak to by bola paseka, akože to sme mali naozaj veľkú ochranu zhora, že to takto dopadlo v mnohých tých celých skupinách, ale naučili sme sa, chceme to vyhodnotiť teraz, že keby to znova došlo, že čo ďalej. A opäť, akože po mnohých rokoch naozaj je šťastie, že sme spolupracovali v Nitre s mestom, ktoré si dalo povedať zo skúsenosti, že ako urobiť samostatné, vybudovať zariadenia pre, okrem Rómov, teda, ale aj pre ľudí bez domova, čo sa týka, keď boli v karanténe, keď boli na doliečení, keď boli chorí a tak ďalej. A mesto naozaj toto pripravilo. Sice neskôršie, ako sme chceli, ale vydrhali sme to a bolo to pripravené. Takže keby sa to bolo zomlelo tak, jak sme to videli v televízii, tak to neprežívam, musíme ste zariadenia vyslovene zavrieť a tí ľudia by neviem, kde boli skončili. To je aj prípad u nás. My sme za bežnej prevádzky, máte priestor na ubytovanie, máte priestor na šatník, máte priestor na hygienu a tak ďalej. Tam nebol priestor na to, aby naši zamestnanci mohli, ak by to bolo prepuklo a tí zamestnanci by museli ostať v karanténe, dajme tomu 2 týždne, tak oni by nemali kde prespať, oni by nemali kde osobnú hygienu si urobiť a tak ďalej. Čiže my sme neboli pripravení na také niečo. Že preto hovorím tiež, že chvála Bohu, že to neprepuklo, lebo to by bola paseka, ktorá by sa veľmi ťažko zvládala. Aj dnes, ako keby, keď môže prísť druhá vlna, alebo niečo také, že v nejakom zariadení sa to prejaví, tak už aspoň veľa sme o tom diskutovali, aspoň nejakú predstavu máme, čo by sme asi urobili. Ale nie sme na to materiálne a nie sme na to ani... My by sme potrebovali dobudovať nejaké veci a my nemáme befel ani na to, čo tam teraz v skutočnosti je, hej, že na tie priestory. Je tu naozaj veľký spoločenský dlh a to nemusí byť len korona, to môže byť nejaké nešťastie od povodne cez zemetrasenie, cez neviem čo všetko. Na to naša spoločnosť nie je pripravená a tu nám Pán Boh dáva taký milosrdný čas, že rozmýšľajme o tom, že čo tu mohlo byť a čo tu môže byť a pripravme sa na takéto veci, lebo nepripravení to znašajú oveľa ťažšie, keď to raz príde. Som hrdý na našich ľudí, ktorí pracovali v tej prvej línii s týmito ľuďmi. Naozaj to, čo je to, že srdcom chariťák, ukázali, boli ochotní tam byť, ísť do toho rizika. Mnohí, viete, pozeral som okolo seba v mnohých zariadeniach a úradoch sa stiahli a vôbec ich nikde nebolo. A tá prvá tichá línia, naozaj tí naši ľudia boli ochotní, mali doma rodiny, mali deti a všetko a boli tam a boli ochotní bojovať za ľudí bez domova v tejto službe. A ja som nesmierne hrdý na to, že toto je pre mňa také naozaj zadozučinenie, že postavili sme sa a zaujali sme miesto, ako charita mala zaujať. Tu sa veľa hovorí aj v spoločnosti o zdravotníkoch, aj tie modlitby, ktoré boli tak za zdravotníkov. Áno, zdravotníci boli v prvej linii. U nás to našťastie neprepuklo, že vlastne tá prvá línia nemusela znášať to, čo by musela znášať. Ale si predstavme, že tá prvá línia bola aj tam dole, u nás, v našich zariadeniach. Spustu ľudí, možno 10 až 20 % zamestnancov ostalo doma, lebo museli ostať na očierkach s malými deťmi, mali malé deti. Niektorí mali strach, lebo majú starých ľudí, o ktorých sa doma starajú. Čiže naozaj ten tlak psychický a rôzny iný. My pracujeme s minimálnym počtom zamestnancov, tí, čo to vôbec vedia zvládať, pretože dlhé roky sme podfinancovaní, či už čo sa týka útulkov pre bezdomovcov, či nocľahárni, alebo aj zariadení sociálnych služieb pri senioroch. Čiže pracujeme iba na doraz s tým počtom zamestnancov, ktorý musíme mať. A teraz, keď vám aj z toho malého počtu vypadne 10 až 20 % ľudí, tak tí druhí museli ťahať aj za tých iných, ktorí ostali doma. A bolo to veľmi ťažké a tu fakt to srdce chariťakov sa ukázalo
A to nie len charitných zamestnancov, to vo všetkých zariadeniach sociálnych služieb, či už sú to z vyšších územných celkov, alebo z obcí, alebo neziskoviek, ako ukázali kus dobrého srdca a kus dobrej roboty, lebo to bolo veľmi náročné, veľmi ťažké a patrí im za to veľká vďaka. Málo kto si uvedomí, že títo ľudia boli naozaj v tej prvej linii, kde sa s nimi nikto nemaznal a to, čo museli zvládať traja, tak museli, čo predtým robili traja, museli zvládať dvaja. Hej. Čiže bolo to veľmi ťažké a tu treba naozaj povedať, že týmto ľuďom, ktorí robili počas tejto pandémie v sociálnych službách, práve veľké ďakujem. Dá sa povedať, že je to tak, áno, že na týchto ľudí možno nebola upriamovaná až taká pozornosť. Ešte chvíľku, ešte možno trošku ostaneme pri tejto téme. Keď sa hovorí o tej druhej vlne, už ste hovorili, že možno môže prísť, možno nemusí, podmienky sú, aké sú. Dá sa povedať, že máte aspoň skúsenosti nejaké z tej prvej vlny? Dá sa to tak povedať, alebo je to inak? Skúsenosti priame, lebo ani si neviem predstaviť, keby to bolo prepuklo, ako by sme to zvládali. Ale to, k čomu sme boli donútení, my máme centrum, kde je zhruba 20 ľudí a potom máme cez 500 zamestnancov. Že to, čo sme museli robiť, je, že pripravovať sa na to, keby to vzniklo. Čiže robili sme krízové plány na každé jedno stredisko, ktoré máme. Máme cez 30 stredisk. A všade sme si museli predstaviť, keď to prepukne, čo budú títo zamestnanci robiť, čo budeme robiť s ľuďmi, o ktorých sa staráme a tak ďalej. Takže nejaké predstavy sme museli dať aj na papier, aj sme si museli priestory prichystať. Mali sme napríklad v najväčšom domove dôchodcov, ktorý máme v Košiciach, tak sme mali pripravené, z denného stacionára sme si urobili ako keby nocľaháreň pre zamestnancov, čiže ak by to bolo prepuklo, mali sme pripravené postele, postelné prádlo, zamestnanci mali, poviem to tak, tašky, ako keby tašky do pôrodnice, čiže mali nachystané, ak to každý jeden si priniesol z domu, ak by to bolo prepuklo, má tam hygienické veci, pyžamo, uteráky a rôzne iné veci. Čiže pripravovali sme sa na to, že môže jedného dňa prísť a povedať, že máte tu jedného klienta, potom by sa to sypalo, jak ďalej. Možno sú to starí ľudia, sú to ľudia chorí. Čiže nebolo by to jednoduché, ale stále sme si to len predstavovali a len sme si robili krízové plány. Naozaj, chvála Bohu, že to tak dopadlo na Slovensku, ako to dopadlo zatiaľ tá prvá vlna, že to nie prepuklo tak, jak v iných okolitých krajinách. No ale je to možno aj také božie napomenutie, že ľudia, pripravte sa na to, riešte niektoré veci, ktoré celé roky neboli riešené. Lebo ak to naozaj príde, možno v druhej, možno v tretej, možno to bude niečo iné. To nemusí byť korona. Tak ak nás to zastihne nepripravených, tak sú vtedy oveľa väčšie škody. Od zdravia cez životy až po materiálne škody. Tak fakt treba sa nám zamyslieť nad tým, to je ten čas, tá milostivý čas tej korony, keď to tak mám nazvať, že čo sme zanedbali a v čom by sme mali urobiť niečo preto, aby až prídu zlé časy, aby sme to lepšie mohli zvládať. Tak dúfajme, že už to máme za sebou, túto koronakrízu, a že nejaká druhá vlna už možno nepríde. Dáme teraz slovo pani Hlavačovej. Dlhšie čakala. K ľuďom bezdomova patria určite časopisy Nota Bene, časopis Cesta. Korona kríza pomaly doznieva. Už sa vracajú s týmito časopismi do ulic? A ešte k tomu, že aké máte skúsenosti vo vašom zariadení s predajom týchto časopisov? Tak áno, máme vlastne centrum v Charitnom dome Svätej Alžbety, kde pracuje koordinátor, ktorý má na starosti pouličné časopisy, jednak Nota Bene, ktoré je distribuované cez Bratislavu, a časopis Cesta, ktorý vydavateľom je Grekokatolícka charita Prešov. O obidve tieto časopisy je naozaj záujem aj zo strany teda obyvateľov mesta, ale aj veľmi pomáhajú týmto ľuďom bez domova sa určitým spôsobom naštartovať. Jednak finančne, pretože tým, čo si vedia zarobiť, môžu použiť na zabezpečenie svojich životných potrieb. Ale nie je to len o financiách, má to taký väčší rozmer.
My ich určitým spôsobom motivujeme k tomu, aby sa naučili komunikovať, aby sa naučili správať, ako majú osloviť človeka na ulici, aby tento časopis teda mohli predať. Čo je úžasné na tom všetkom, čo sledujeme niekoľko rokov, nadvesujú sa aj dobré vzťahy. Dobré vzťahy medzi kupujúcim a medzi predávajúcim a veľakrát sa nám stane, že keď prídu Vianoce, tak mnohí píšu koordinátorovi, že predajca s číslom tým a tým, že rád by som mu niečo venoval na Vianoce, rád by som mu niečo priniesol. Čiže naozaj to má taký väčší a širší rozmer. Čo my sme naozaj boli aj radi, počas koronakrízy naozaj boli to možno 2,5 mesiaca, kedy títo predajcovia nemohli výjsť do ulic, pretože predaj bol teda zakázaný. Pomohla aj organizácia Proti prúdu, kedy nás oslovili s možnosťou takého, by som povedala, takej pomoci finančnej pre tých, ktorí utrpeli najviac tým, že predávať časopis nemohli, a zabezpečili im pomoc formou finančného príspevku na úhradu svojich buď služieb v našom zariadení, alebo notabene predávajú ľudia, ktorí sa už niekde posunú ďalej, ale stále teda sú odkazaní na tú pomoc predaja časopisu, čiže mohli si uhradiť z toho nájom, či už v nejakých provizorných bývaniach, ktoré teda mali ako sú chatky, alebo to boli aj komerčné nájmy. Čiže títo ľudia boli nesmierne vďační, že sa na nich myslelo aj v čase tej koronakrízy a takým spôsobom si pomohli. Ale naozaj tento predaj časopisu má zmysel a ja to vidím naozaj každú túto vec, ktorá sa deje s ľuďmi bezdomova v takých širších súvislostiach. Takže som rada, že takáto činnosť, takéto činnosti sa arcidiecéza Charita venuje. Jednu poznámku, že ten časopis Cesta aj notabene nepredávajú len naši klienti našich zariadení. Prichádzajú aj ľudia zvonku. To je tá pomoc tým, ktorí nie sú v zariadení a tiež potrebujú pomoc. Čiže vlastne aj oni môžu predávať a pomôcť si finančne. Druhá vec je, ak majú nejaký problém, že treba im vybaviť nejaké doklady alebo tak, tak máme ešte špecializované sociálne poradne, že pošleme ich tam a tam sa im ďalej môžu venovať. Tak to je tá pomoc aj tým, ktorí nie sú zachytení v našich zariadeniach sociálnych služieb. To len na doplnenie. Aj vo Vranove to predávajú, aj v rôznych iných našich zariadeniach. Takže. Ešte môžeme spomenúť, že za svoju prácu ste dostali asi zariadenie, ktoré vediete, ocenenie mesta Košice. Áno. O čo presne išlo? Tak vlastne mesto Košice každý rok dáva výzvy ľuďom, predstaviteľom mestských častí, poslancom na to, aby teda mali možnosť navrhnúť nejakú osobnosť, osobu, človeka podľa určitých kategórií, ktoré teda mesto má. Ja som teda veľmi vďačná, že bola mi udelená cena mesta Košice za verejnoprospešnú prácu v rámci práce s ľuďmi bez domova. Prospešné nielen pre mesto, ale samozrejme pre týchto ľudí. A túto cenu si naozaj veľmi vážim a ďakujem vlastne za podporu tých poslancov, ktorí to vlastne odobrili. Pán Barát, možno podobná otázka aj pre vás. Hovorili sme o predaji časopisov, to určite funguje aj v dieceze, kde vy pracujete. Ano. Ale môžu sa obyvatelia alebo klienti tých zariadení pre ľudí bezdomova aj podieľať na ich fungovaní nejakou prácou, nejakou pracovnou činnosťou? Tak čo sa týka doclehárne, my chceme, aby sa podieľali, poupratovali po sebe a mnohé veci takýmto spôsobom sa podieľali a motivujeme ich teda k tomuto, aby vedeme ich k takejto činnosti. A občas ich ako najmeme na brigádu, ktorú treba robiť na charite, aj na iných, či v hospici, alebo na dvore charity a tak ďalej. Takže a mnohí sú ochotní a mnohí nie sú ochotní, ale tak, že ako so všetkým, tak snažíme sa ich potom odmeňovať, nehovorím, že primerane, ale ako príležitostne. Takže snažíme sa organizovať takéto aj brigády, aj nejaké takéto akcie pre nich. A mnohí sú vďační za to, že niekto si ich všimol a že má o nich záujem. Občas sa stane, že dojde nejaký podnikateľ a chce na brigádu ako nejakých ľudí a tak ďalej. Takže sú rôzne formy a tak ďalej, aby len nielen presedeli alebo nejakým spôsobom zabili čas, ale aby boli užitoční. Pán Korpesio, posledné dva roky. Ono to fungovalo aj predtým, ale nie takým systémovým spôsobom, odkedy je to nové vedenie mesta, tak
sme sa dohodli, že istý počet hodín odpracujú naši ľudia aj pri jednotlivé mestské časti. Mesto nám na to prispelo nejakou čiastkou. To znamená, že ak niektorá mestská časť potrebuje od kosenia cez upratovanie alebo niečo iné, tak my ponúkame služby týchto našich ľudí. Oni radi pomôžu. A mestská časť je tiež rada, že istý druh práce, na ktoré nemajú ľudí, tak prídu a naši ľudia to odrobia. Takže začala taká dobrá tradícia. Ak to bude pokračovať ďalej, tak naozaj my môžeme ponúkať tieto svoje služby. A tí ľudia sa stanú užitočnými. Ja si spomínam, na 2010. bola povodeň. A vtedy, čo malo nohy a ruky, prišli poprosiť o pomoc. Tak to bolo také pekné na tom, že ľudia, čo nemali svoj domov, tak pomáhali zachraňovať iný domov. 20 ľudí celú noc vrecovalo. Tam hornad je, jedna časť hornadu, jeden breh bol o pol metra vyššie a druhý breh bol o pol metra nižšie. Pod tým druhým brehom bola tzv. Mestská časť džungla. Keby neboli za tú noc navrecovali piesok na ten val, tak celá džungla by bola pod vodou. A aj tých 20 ľudí, bolo tam veľa policajtov, boli tam armáda a neviem čo všetko, ale tých našich 20 ľudí celú noc vrecovalo. Ráno prišli unavení, hladní. My sme evakuovali celé to zariadenie, čiže ani nám ľudí nenašli. Museli sme ich potom dopraviť do provizorných priestorov, ktoré nám mesto ponúklo. Museli sme sa im postarať o jedlo a tak ďalej. Ale bolo to pekné, že ľudia bez domova zachránili domovy iným ľuďom, keď bola kríza, keď bolo treba. Čiže toto nie sú ľudia, ktorí sú ako keby nežijú na úkor spoločnosti. To sú ľudia, ktorí keď treba, vedia zabrať a vedia pomáhať iným ľuďom v meste. Má to iný rozmer, pretože naozaj určite aj vnitre, aj v Košiciach stále bezdomovectvo je takým predsudkom mnohých ľudí. Mnohí ľudia naozaj si predstavujú týchto ľudí bezdomov ako špinavých ľudí, ktorí sa túlajú, ktorí nechcú pracovať. A práve tými činnostiami, ktoré robíme, chceme ukázať aj širokej verejnosti. A hlavne narazili sme na problém, keď sme chceli stavať a na odpor obyvateľov, pretože dostali spätnú väzbu, že oni s takými žobrakmi zapachajúcimi nebudú tam v spoločnej mestskej časti, že sú proti tomu, aby sa tam vybudovalo nejaké centrum. Čiže my prostredníctvom aj tých aktivít, ktoré robíme, chceme ukázať ľuďom, že sú to ľudia normálni, takí ako každý z nás, lebo naozaj dnes nikdy nevieme, kedy môžeme skončiť tam, kde sú oni. A vidia to aj tí poslanci, vidia to aj starostovia mestských častí, ktorí potom naozaj vedia aj podporiť tieto dobré návrhy, napríklad aj tou výstavbou charitného domu, pretože vidia, že ten potenciál u týchto ľudí je. A títo ľudia sa naozaj raz môžu stať plnohodnotnými občanmi mesta a zapojiť sa do procesu práce. Čiže je to naozaj veľmi dobrá vec. Ešte na záver by som sa opýtal na prejavenie viery v týchto zariadeniach u vás, že aké sú, aké majú možnosti, alebo... Áno, tým, že sme aj arcidiecézna charita, ale vôbec celá táto oblasť bezdomovstva je veľmi blízka Bohu a tomu všetkému. Pravidelne organizujeme v našom zariadení sväté omše. Máme spoluprácu s Dominikánmi v Košiciach, ktorí každý prvý piatok v mesiaci prídu a odslúžia omšu, ale nie je to len o omšiach. Je to aj o tom sprevádzaní a o tom pripravovaní týchto ľudí bez domova, ktorí majú záujem napríklad urobiť si príjmanie, urobiť si krst, urobiť si birmovku. Dokonca naozaj môžem smelo povedať, že urobili nám zariadenie aj dva sobaše, ktoré teda boli v kostole a kde prebehla tam celá príprava toho manželstva. A čo sme teda radi, že aj kolegovia sa zapájajú do rôznych aktivít rôznymi workshopmi, ako napríklad úcta k Bohu, ako si vážiť samo seba prostredníctvom týchto cirkevných hodnôt, ktoré teda sú, pretože naozaj Boh pomáha a je to neoddeliteľná súčasť aj našej práce, pretože ja vnímam prácu s ľuďmi bez domova nie ako prácu, ale poslanie, ktoré my vlastne voči týmto ľuďom robíme. Možno treba ešte doplniť, že všetko na princípe dobrovoľnosti. Čiže nikoho nenutíme, že prídeš sa ráno modliť, že musíš ísť na svätú omšu. Kto chce, príde, kto nechce, nepríde. Je tam pred každým prvým piatkom aj spovedanie, čiže
tiež, kto chce, slobodne. A každý deň, keď začíname deň a začíname rozdelenie tých pracovných úloh, začíname vždy modlitbou, čo je naozaj úžasné. Mnohí ľudia, ktorí v živote sa nevedeli modliť, dnes po určitom čase vedia na spamäť rôzne modlitby a majú o to teda záujem sa dozvedieť aj z tejto stránky cirkevnej niečo viac. Pán Barát, vy nám poviete tiež pár skúseností z tejto oblasti. Tak ono to má niekoľko úrovní. Samozrejme, že áno, my neskrývame, že sme veriaci, že sme cirkevná organizácia, ale veľmi pozitívne privítali niekoľko návštev otca biskupa v zariadení a vznikali komické situácie, keď sa jedna bezdomovkyňa vrhla, vyvoškávala ho a podobne. A pán otec biskup to zniesol ako úplne chladkokrvne a v pohode a podobne. A sú situácie, ktoré naozaj im vnášajú určitý hodnotový systém do toho celého. Sú veľmi vulgárni, veľmi často a teda ako nejakým spôsobom medzi sebou alebo si ukradnú veci. Ja neskrývam tento rozmer ich samozrejme, ale myslím si, že aj to našou prítomnosťou, spôsobom jednania a nevnúcovania im tohto našeho sveta tak ako to prijímajú. Pretože sa nám to vracia tým, že si medzi sebou odozdávajú, kto kde koľko vyžobral pred ktorým kostolom a majú zmapované všetky sväté omše, aby kedy, ako čo má kde stať a čo postíhal a tak ďalej. Ale komunikujeme teda aj s farnosťami, aj teda s mnohými vecami, aby toto žobranie nejakým spôsobom sa redukovalo alebo nejakým spôsobom bolo regulované. Takže on to má viacero rozmerov, teda aj viera, aj nejakým spôsobom tento náboženský život, ale ponúkame im to a sú aj iné spoločnosti, ktoré vedia, že to robíme, tak by to chceli nejakým spôsobom. Ale zase my nie sme, ako povedem, akože misijné územie, že niekto sem príde, teraz bude evangelizovať a tak ďalej. My ponúkame promadie službu v kresťanskom duchu a ako s týmto srdcom. A toto je naše miesto, takže ostatným takým promadie zachránim ľudské životy a ľudské životy na tých úrovniach fyzickej, existenčnej, emocionálnej, ale aj duchovnej. U nás na tie najväčšie sviatky, je to tak zhruba minimálne dvakrát do roka, príde aj otec arcibiskup. Vtedy veľmi radi prídu aj miestni politici. Je to také pekné, keď aspoň počas tých najväčších sviatkov si oni posadajú a tí miestni politici im poslúžia a roznášajú im to jedlo. Takže aspoň takýmto spôsobom dvakrát do roka cítia aj to, že tí politici majú záujem a myslia na nich, hej. Škoda, že nie všetci, lebo niektorí politici sú tam dosť často a vidno, že majú preto srdce a že chcú naozaj pomáhať. Len keď to bola tá väčšina, ktorá by nám vtedy odsúhlasila aj stavbu toho útulku, hej. Lebo toto už chce oveľa viac, to už chce proste myslieť na to, že treba vyčleniť prostriedky z rozpočtu, treba pomôcť so stavebným úradom, treba pomôcť s takýmito vecami. Tam už tá pomoc viazne. Ale chvála Bohu aj za to, že vlastne dvakrát do roka tí ľudia zažijú nejaké viacej úcty a nejakú takú väčšiu pozornosť od tých, ktorí sú takde vysoko, ďaleko a počas roka málokedy pri nich. Ešte jedna pekná vec sa stala od terajšieho primátora, keď ich pozval. My máme taký, každý rok máme taký futbal, taký turnaj futbalový, kde prídu chlapci, alebo hrajú chlapci z gymnázií a z rôznych stredných škôl spolu s našimi bezdomovcami. Volá sa to Memorial Sabadoša. To bol jeden bezdomovec, ktorý hral niekedy aktívne za Košice a Internacionáli Košic si takú chceli uctiť. Už je z toho tradícia, ktorý ročník? 13. 13. ročník. Tak vlastne pri tom futbalovom turnaji futbal spája, tak primátor ako keby takú cenu dal tým našim chlapcom, že ich pozval do lože na hokejový štadión, keď hral hokej Košice Slovan. No aj s pohostením, aj s tým všetkým. Tak to bolo také milé, že vlastne zažili niečo, čo v živote ešte nezažili. Hej, spolu s primátorom, ktorý ich tam obslúžil a
a zaistím im tam pohostenie a ostatné veci. Tak to sú také milé zážitky, ktoré z času na čas títo ľudia majú možnosť prežiť. A je to také dobré. Tak to je taká aj iná skúsenosť do ich života. Vážení hostia, ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie a podelili sa s nami o svoje príbehy, zážitky, informácie, skúsenosti zo života. Ďakujem pani Soni Hlaváčovej, vedúcej Charitného domu svätej Alžbety a nocľahárne Emauzy v Košiciach. Ďakujem za pozvanie. Pánovi Cyrilovi Korpesiovi, riaditeľovi arcidieceznej Charity v Košiciach. Ja ďakujem tiež. A pánovi Jurajovi Barátovi, riaditeľovi dieceznej Charity v Nitre. Rado sa stalo. A vám, milí diváci, želám ešte pekný zvyšok dnešného dňa.